ak je problém a vieme, aká je dôležitá táto fabrika pre Slovensko, tak je povinnosťou člena vlády sem prísť a v rámci možností to, čo sa bude dať pre túto spoločnosť urobiť, pretože ak nebudeme mať na Slovensku priemysel, tak nebude nič. Slovensko je najpriemyselnejšia krajina v Európskej únii, ak sa pozrieme na podiel priemyslu k hrubému domácemu produktu. A tento charakter si krajina zachová nie že v najbližších rokoch, ale v najbližších 10 ročiach. Preto pociťujem túto potrebu sa starať, počúvať a v rámci možnosti tejto spoločnosti pomôcť. Takže odchádzame domov možno s takými 3 domácimi úlohami, na ktoré sa chceme sústrediť. Dohodli sme sa, že zostaneme úplne v dennom kontakte, všetko, čo bude treba, vieme komunikovať, ale verím, že ako sme urobili významný pokrok pri Slovalku v Žiari nad Hronom, ako robíme iné opatrenia, že nájdeme rozumné riešenie, aby spoločnosť Duslošala mala naozaj pocit, že tu je vláda, ktorá sa zaujíma a ktorá chce veciam pomáhať.